keď slovenskí basketbalisti v poslednom zápase kvalifikačnej skupiny Írov doma zdolali, na postup medzi európsku elitu si budú musieť ešte počkať. Najmä po takýchto lahodných akciách nemohli Íri na Slovensku nič iné ako prehrať 68-75. Slováci si tak bez väčšej drámy ustrážili konečnú tretiu priečku v skupine. Na postup do baráže je to však málo. Rozhodujúce duely so Švedmi naši basketbalisti tesne prehrali, ich vyrovnanosť však konečne dvíha slovenskú mužskú reprezentáciu po rokoch na nohy. Určite sa dalo. Ja si myslím, že chalani teraz tento mladý tým ukázal, že čo je v nich. Myslím, že máme určite schopnú generáciu, ktorá nastupuje. Podľa mňa možno 2 až 4 roky, no teraz po dvoch rokoch určite naberú ďalšie skúsenosti. Bo mali by pribudnúť tí hráči, ktorí sú zranení, ktorí sa doliečujú a za 4 roky to družstvo môže pomýšľať na postup do A skupiny kvalifikácie. Keď Kešmarčan Martin Miklošik prvýkrát obliekol reprezentačný basketbalový dres, diváci až vstávali zo sedadiel. Tento obor s neskutočnými 224 cm patrí medzi najvyšších hráčov Európy a sveta. Tak je to ťažšie hlavne hrať proti nižším hráčom okolo 2 metrov, lebo oni majú predsa aj ťažisko iné, aj sú aj úplne inak. Určite je dobre mať takého hráča, je to dá sa brať taký strašiak pod košom. Život takéhoto Valibuka rozhodne nie je ľahký, takto kuriózne sme vyzerali, keď sme s ním nakrúcali rozhovor. Je jasné, že napríklad cestovanie je pre neho utrpením. Autobusom ísť niekde dlhšie, to si neviem predstaviť dlhšie, ja neviem, 2-3 hodinky, to fakt je už no. Oblečenie si musí špeciálne objednávať, rovnako ako obuv. Jeho noha má totiž ťažko predstaviteľnú veľkosť 17.